Mravček Timotej a jeho zalúbený príbeh z Mravčienky. Zalúbený príbeh z lesa rozkvitol v prvý jarný deň. V deň pre lásku vyšívaný koberčekmi pestrých kvetov, hrajúcimi farbou zlatou. Ranné slnko nelenilo ani na chvíľku. Lúčmi prebúdzalo kvietky zo spánku. Dodávalo im silu za rána, veď na prírodu zaťukala jar milovaná. Dotyk lúča, dotyk nehy, dotyk rosy, dotyk vlahy kriesia život zo spánku. V zelenej tráve sa kto si mrví? To si náš zalúbený mravček Timotej pod cylindrom upravuje ofinku. Umámení lesnou vôňou s kyticou veľkou ako mrak, zatvára bránku na zahrádke a máva bratom na pozdrav. Vykračujúc mravčienkou, pohľadom sa neubráni. Švárny je náš Timotej. Švárny, veru, švárny. Počuť okien každej dámy. Po cestičke lesom kráča malý mravček Timotej. Kyticu má veľkú v ruke, hlavku zdobí cylinder. Šťastie pláva v jeho očku ako mráčik po nebi. Po uši je zalúbený, láska s ním robí divy. Kráča po cestičke, ničoho sa nebojí. Mravce dali prácu bokom. To sa im snáď marí. Timotej a vyfintení, tu sa čosi strojí. Bodkovaný motýlik mu vykúkal spod fraku. Čierny cylinder skrášloval kučeravú hlávku. Lakovky klopkali poľnou cestičkou. Ten, kto by si ich náhodou pomýlil so zrkadlom, mohol ľahko skončiť na nose s náplasťou. Konvalinka na jeho fraku spustila si pusu na špacír. Takú vôňu, akú mám ja, nemá z mravčienky nik. Či mala pravdu, alebo nie, rýchlo okomentovali vášky klebetnice klebetné. Konvalinka neváhala. Ich zvedavé nosiská lístočkami pošteklila. Timotej tiež nelenil. Predbehol ich v hádankách. Priznal sa, že vykročil za hlasom svojho srdiečka. Mimika ich tvári mu dala jasnú odpoveď. O nových klebetách sa onedlho dozvie celý les. Slobodenka moja, lúčim sa s tebou, nejedna slzička steká mi očkom. Nebudem viacej mládencom doma, stanem sa mužom, pevným ako skala. Opúšťam sestry, aj bratov svojich. S Bohom rodičia, vzorom ste mi boli. A vy kamaráti, dobre sa tu majte. Mal som vás rád, na to spomínajte. Žužulienka a jej domček. Timotej už prešľapuje pri vrátkach žužulienky. Búšiace srdce zalúbenca otvára vzdušné zámky. Červené líčka krásnej devy zatienili polené maky, do ktorých Timotej pred ňou na kolienko pokľakol. Šeptajúce slova lásky. Žužulienka, milujem ťa. Staň sa mojou ženou. Dva číre diamanty objali neho. Som mravček Timotej v plnej paráde. Na hlavke cylinder zdobí lásky plavé. Na nohách lak.
bankovky a v srdci spomienky. Zo školských hlavíc na dievča z mravčenky. Nádhernú kyticu s láskou stískam. Chcem ju dnes darovať Žužulienke. Srdce mi búši ako veľký zvon. Počuje ho každý bim bam bim bam bom. Som mravček Timotej v plnej paráde. Na sviatok jary prichádzam k tebe. Túžim stáť každý deň po tvojom boku. Preto ťa prosím o nežnú ruku. Plavovlasého Timoteja od dávna Žužulienka ukrytého srdiečku nosila. Ale prezradiť to veru v pláne nemala. Vyskúšať musí jeho lásku, veď to nie je iba tak. Zahodiť vienok zelený a hýbaj sa vydávať. Keď malá prosbička z jej ústočiek zaznievala, Timotej sa radoval z každého jej slova. Vystavať krásny dom ja je moje veľké prianie. Veď iba v spoločnom dome môžeme nájsť pokoj, radosť, šťastie a s láskou sa starať o deti naše. Hlboko sa uklonil, keď dával Žužulienke sľub. O rok na sviatok jari ma očakávaj. Prídem ti opäť na dvierka zaklopať. Chýlilo sa k svadbe. Matka Ráchel s novinkou za otcom Bobom do pivnice bežala. Od radosti si takmer malé nôžky dolámala. Keď na ňoho skríkla... Muž môj, svadbu chystaj! Bobovi od ľachu na zem vypadol pohár plný moku. Nič to za to, tatko Bobo. Jeden pohár, stalo sa. Veď v pivničke je moku možno na tri svadby. Ó, la, la! V pivničke mám súdy moku prichystané na svadbu. Jeden pohár, dva poháre nepokazia náladu. Spoločne si zatlieskajme, pohár moku ochutnajme. Sladočký je ako med, náladu ti spraví hneď. Spoločne si zatancujme, druhý pohár ochutnajme. Štrngy brngy na zdravie, cére svadbu chystajme. Cestou necestou. Pokým sa v pivničke pána Boba hodovalo, zasnívanie ho Timoteja zaľúbene srdiečko blízkemu potvočiku priviedlo. Cestou sa mu hlavkou preháňalo veľa vecí. Zaspomínal na bratov, aj sestry roztomilé, na otca, matku, priam pred sebou uvidel uletenú maturitnú fotku. No najkrajšie spomienky ho do školských hlavíc doviedli. Dievčatku okatému, dievčatku z mravčienky. Hlávka plná krásnych plánov vyčarila úsmevy. To, čo slúbil Žužulienke, do roka aj splní. Vedie dáky gentleman, za sľubom si stojí. V krásnych predstavách na malom lístočku blízko riečky sladko usínal. Či to mal napísané v čiarach osudu, nikdy sa nedozvieme. No prudký dáždik, čo sa spustil z nebíčka, sa s ním ukrutne poihral. Voda sa vlievala do blízkej riečky tak prudko, že ani ráta nestačil zakričať. Šťastie v nešťastí mal náš zaľúbenec. Vidrochvostík, vodný kráľ, dnes iba tak náhodou rozbujnenou riečkou neplával. Už dlhšie potajomky Timoteja sledoval. Keď uvidel, ako si z neho vlnky robia dobrý deň, nezaváhal. Vytiahol ho z riečky a položil na suchú zem.
Žabky ich sprevádzali vďačným kvákaním. Zapáčil sa im Timotejov cylinder sviatočný. Čo mal robiť Timotej? Do vody za nimi skočiť. To hádam, nie. Rozlúčil sa s cylindrom. Veď aj žabkám pristane. Čo to pláva dolu vodou? Čože je to za čudo? Žabka vraví druhej žabke asi dáke plavidlo. Kvaky, kvaky, kvaky. Nemá nohy ani ústa, iba pláva po vode. Jedna žabka vraví druhej, je to čierny cylinder. Kvaky, kvaky, kvak. Kvaky, kvaky, kvak. Kvaky, kvaky, kvak. Kvaky, kvaky, kvak. Čierne čudo už nepláva, dali si ho na hlavu. Žabka vraví druhej žabke, budeme mať zábavu. Kvaky, kvaky, kvak. Kvaky, kvaky, kvak. Kvaky, kvaky, kvak. Kvaky, kvaky, kvak. Kvak, kvak. Kvaky, kvaky. Priateľstvo nové sa zrodilo pri riečke. Na to, že sa topil a žabky mu uchmatli spred nosa jeho čierny cylinder, zabudol Timotej už pri prvej reskej pesničke. Vrávček malý nevie, kde má stavať dom. Žužulienke ho prislúbil, takmer prišiel o život. Mravček malý zaľúbený túžil prežiť krásny deň. Ráno išiel na pýtačky, v rieke pláva cylinder. Malý mravček zaľúbený, čo sa ti to stalo dnes? Ráno si bol na pýtačkách, v rieke pláva cylinder. Timotej, Timotej, nie si žiadny čarodej. Pomohol ti vidro, chvostík schytal to však cylinder. Fidli, fidli, mravček malý, čo sa ti to stalo dnes? Našťastie sa utopil, iba černý cylinder. Fidli, fidli, mravček malý, chcem postaviť krásny dom. Prisľúbilo svojej milej, dúfam, že ma pozve doň. Timotej nechcel zaháľať. So stavbou domčeka chcel začať na svitaní. Vidrochvostík nenamietal. Vyčítal zalúbencovi z očí, že nikto a nič ho nezastaví. Dvaja plavci si napokon dali hlavky dohromady. Rysovalo sa, plánovalo. Veď okolo stavby je kopec roboty. No nič to. Jedna vec je k plusu. Bratov má Timotej stavebník inžinierov. Navzájom si vypomôžu. Vyprevadil vidrochvostík Timoteja na kraj lesa. Zakýval mu na rozlúčku, no ešte dlho sledoval priateľa, ktorému sa zavesil napätý chrobáčik, fidniačik a celou cestou ho sprevádzal brnkaním na basu. Fidliačik malý, brnkaj na basu, na cestičke domov už nemám hlasu. Nech všetci počujú, ako ju ľúbim, žužulienku moju hrady postavím. Fidliačik malý, brnkaj na basu, na cestičke domov už nemám hlasu. Lásku nám nezničí, ani dáš z neba, do roka do dňa bude navždy moja. Súrodenci Timoteja už z diaľky vítali. No keď pred nich predstúpil ako zmoknuté kura, smiechu sa neubránili. Čo si žužulienka poplietla príchod jari s veľkou nocou? Alebo ťa za pýtačky obliala studenou vodou? Takto dobráta párali a párali, pokým im nevyzvonil, čo všetko zažil. Jeho priznanie vážne nemalo chybu. Ich brat Timotej sa takmer stal pochúčkou pre najakú rybu. Ako bolo,
tak bolo. Hlavná vec, že všetko dobre skončilo a notová stupnica, ako Timotej prezýval svojich bratov, sa pustila do spevu aj do tanca. Timotej, náš dirigent, asi stratil sláčik. Odplával mu po vode, je v tom malý háčik. Timotej, náš dirigent, spieva ako slávik. O tom, že sa ženiť chce, má to jeden háčik. Vidliačik hrá na base, na čele má mráčik. Takmer prišiel o život, šťastie mal za máčik. Basa roní smutné tóny, Timotej sa smeje. Vidrochlostík s fidliačikom vedia o tom svoje. Timotej, náš dirigent, spieva ako slávik. O tom, že sa ženiť chce, má to malý háčik. Fidliačik hrá na base, na čele má mráčik. Takmer prišiel o život, šťastia mal za máčik. S bratmi sa Timotej dohodol, že už za ránky sa vyberú za vidrochvostíkom. Privedie ich na miesto vhodne pre stavbu. Aj dreva im prisľúbil nazhrňať pozdĺž pozemku. Ako inak súhlasili. Veď brata mali v láske. Mravčienkou sa ozvalo. No toto? Už zajtra ráno. Terentete, tak ideme na to! Timotej veril svojim bratom. Vždy stáli po jeho boku všetci do jedného. Dok, rek, mik, fak, sok, lak, sik, aj krásna sestra do. Pozerajúc na nebiečko, schúlený do klbôčka, zaspával s túžbou mať po boku hviezdu svojho srdiečka. Na druhej strane mravčienky zamilovaná žužulienka pri svite mesiačika na svojho Timoteja myslela. No keby čo i len tušila, ako nedobre sa osud zahral s jej vyvolením, nespievala by na lavičke lásky árie hviezdám blikajúcim. Mesiac šepká, žužulienka, jedna z nich je tvoja. Mátoha horúčka. Vodný kúpel v riečke urobil svoje. Choroba počas noci otvorila na izbičke Timoteja dvere. Horúčka obsadila hlávku a jeho zúbky drkocú 9:05. Vylakal bratov Timotej a to poriadne.
Dík nemrhal časom. Vyskočil do starej káry a hnal sa cestou, necestou za doktorom Ďobom. Dík sa valí v starej káre, v lese robí paniku. Chce zachrániť brata svojho, horúčku má preveku. Ďateľ Ďob, ďateľ Ďob, vylez rýchlo z úkrytu. Timotej je zaľúbený, horúčku má preveku. Doktor Ďob z toľkého hurhaja takmer vypadol z úkrytu. Len, že Díkovi nenavliekol zvieraciu kazajku. No všetkého sa rýchlo vzdal, keď zistil, že k Timotejovi zavítal naozaj v pravý čas. Do mokrých uterákov ho bratia museli zamotávať a čajíku bylinkového navariť. Nikdy by si neodpustili, keby sa ich brat z horúčky nevystrábil. Nebojte sa, osmorčata, on sa z toho dostane. Má tuhé korene. Utešoval doktor Ďob ich očká ustráchané. No napriek úteche všetci po dome chodili ako na ihlách. Len aby neprebudili Timoteja, zababušeného v prikrývkách. Smutný vidrochvostík postával na brehu riečky zo dva dni a vyčkával na priateľa. Takmer už všetko vzdal, keď Timotej konečne na tretí deň k riečke zavítal. Už sa zdalo, že všetko bude v poriadku. Keby si ich rozhovor nevypočul, kto si, kto zatúžil bývať pod jednou strechou s Timotejom a založiť si peknú rodinku. To pobláznená pehodúha sa do Timoteja zahľadela. Načisto strátila hlavu, keď spolužiaka počase zočila snívajúceho o vzdušnom zánku. Zamilovala sa. Nelenila ani na chvíľku. Bratom Torovi a Borovi prikázala. Okamžite uväznite švárneho Timoteja v polozrúcanom činžiaku. Bratia nelenili a keď vidrochvostík skočil do vodičky schladiť svoju hlávku, oslabeného chorobou Timoteja zviazali a už ho bez rečí vlečú do zajatia, odkiaľ niet úniku. Tisíc hrmených, to čo má znamenať? Chcel som sa ženiť a dom pekný postaviť. Pochopil, keď za sebou začul škrekľavý hlas, ktorý v škole priam nenávidel. Timotej, prišiel môj čas. Chcem sa vydávať. O čom rozprávaš, pehodúha? Ocitol sa v pasci. Čo bude ďalej? Odpoveď veru nepoznal. Zaskočila si ma, pehodúha. Dom chcem stavať, ale ženiť sa? Sme primladí. Počkajme rok, dva. Ani náhodou. Žiadny rok, dva čakať nebudem. Svadba je už naplánovaná. Bude presne o týždeň. O týždeň? Pehodúha, to nemyslíš vážne. Si rýchlejšia ako vodný živel. Ja sa ženiť nechcem. Baba jedna pokrčila ramenom a namyslene vyšla von. Keď za sebou dvierka zatvorila, do Timoteja vstúpila zlosť až beda prebeda. Oh, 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 oh. Och, je chula pehodúha, robí veľkú dámu. Zlákala ma do pasce a túži zažiť drámu. Do roboro chvastúni majú svaly z blata. Hrajú sa na hrdinou, no opakom je pravda. Zbabelci sú veľkí, hlave majú chaos. Dúha to už dávno vie a ťahá ich za nos. Dúha, premilá dúha, nevieš, čo je čest. Dúha, falošná dúha, raz ťa zastihne veľký trest. Hlavu mal v smútku náš Timotej. Pozeral smutne na malú obrúčku, ktorú mal prichystanú
pre jeho krásnu žužulienku. Jaj, jaj, jaj. Píšem list na rozlúčku krásnej žužulienke. Malujem nú obrúčku, skrývam v peňaženke. Malujem nú obrúčku, prikryju skaly hradu. Moju lásku preveľkú do cintorína dajú. Zmetky, čo sa tu len okolo Timotea neustále deje? Hútali osmorčatá, keď sa Timotej nevrátil domov ani po západe slnka. Dali hlavy dohromady. Ako inak, musia prísť na koreň veci, veď ľúbia svojho brata. Striehli ráno pri vrátkach a to, čo zočili, napokon v smiešných slzách ich obavy skončili. Prichytili Bora, známeho strachopuda, ako hádže výhražný list do schránky. Chmatli ho za šticu a triastením neprestali, pokým im nevyzvonil, čo za pasu nachystali pre ich brata Timoteja. La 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 la, už je koniec paniky, chytili sme zlodeja. Keď hádzal list do schránky, la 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 la. Stal sa zázrak preveľký, chytili sme po tme húda. Je to Boro, je to Boro, je to Boro z Mravčenky. Tra la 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 la. Tra la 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 la. Tra la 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 la. Trest za zradu. Pokým ich brat Timotej uväznený smútil v zajatí a lúčil sa navždy s krásnou žužulienkou, bratia chystali plán, ktorým by potrestali dobre známu trojku Tora, Bora a ich namyslenú sestru Pehodúhu. Deň čo deň mravčenkov páchali iba zlobu. Preto aj rozhodnutie jednohlasne znelo: Budú navždy vyhnaní za veľkú horu. Ešte nejednu hodinku mal Timotej hlavu v smútku. No keď začul pri dverách väzenia fidliačika, ako vrúcne pobrnkáva na vasičku, vedel, že z najhoršieho je konečne vonku. Zhlboka si vydýchol. Bratia moji, patrí vám veľká vďaka. Na base má 4 struny, jajajajajaj. Tora má si viacej ľudí, jajajajajaj. Osmorčatá prestali spievať až pri domčeku. Šíbali. Veľmi dobre vedeli, kto Timotea za dvierkami nedočkavo očakáva. Od šťastia priam nedýchal, keď ho vysmiatá žužulienka vítala hroziacím sa prštekom. Nie sme svoji a už beháš za inými. To sa veľmi rýchlo zmení. Zamknem si ťa na dva zámky, pokým pred oltárom áno nepovieš. Čo tak pozeráš, Timotej? Od dnes budeme náš domček stavať spoločne. Ťažká skúška to bola pre oboch, no našťastie sa všetko dobre skončilo. O rok, príchodom jari, zo svojho domčeka k oltáru vykročili. Celá mravčienka bola na nohách, veď konečne prišiel deň, keď slzami šťastia sa zalúbencom
ich tváričky rozžiarili. Konečne prišiel deň, závojvanie v tvári, bielý tulipán, nežne stískaš v dlani. Život nám spečatia, dva prstienky strávy, k oltáru kráčame, láska vôkol žiari. Dnes je ten slávny deň, voňu jary, kvapôčky šťastia tečú nám po tvári. Život nám spečatia, dva prstenky strávy, k oltáru kráčame, láska vôkol žiary. Svadba trvala takmer týždeň. Hodovalo sa, tancovalo, spievalo, až pokým chrobáčik, fidliačik na base všetky struny nedolámal. Dubidaj, dubidaj. Timotej, náš mravček švárny, dubidaj. Žužulienku veľmi ľúbi, dubidaj. Nevie, čo sa to s ním deje, dubidaj. Bratia o tom vedia svoje, dubidaj. Smola šťastie, vrúcna láska, dubidaj. Vidroch vostík v riečke pláva, dubidaj. Popod fúzi usmieva sa, dubidaj. Vie o smole Timoteja, dubidaj. Vidliačík sa s basou háda, dubidaj. O láske nechyba spieva, dubidaj. Verí, že láska zvíťazí, dubidaj. Hudú o tom struny z basy. Dubidaj, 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 dubidaj a húdli dobre. Veď pravá láska, šťastie, priateľstvo sú malým zázrakom. Nedajú sa nakresliť ani vystrihnúť z oblakov. Neprestávaj ich hľadať, určite ich objavíš. Možno na poľnej ceste aj teba zvonček šťastia už čoskoro osloví. Dubidaj.